Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Spoločnosť Západoslovenská distribučná oznamuje občanom, že z dôvodu vykonávania plánovaných prác na zariadeniach distribučnej sústavy budú dňa 9. septembra 2016 v čase od 8. do 16. hodiny 30. minúty a dňa 12. septembra 2016 v čase od 8. do 15. hodiny 30. minúty bez dodávky elektrickej energie na sledovné ulice. 8. mája Jelšová, Strednočepeňská, Vážská, Šulekovská a Horný Čepeň. Základná škola Juraja Fandliho v Seredi oznamuje občanom, že plaváreň bude pre verejnosť otvorená dnes 8. septembra 2016. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 8. septembra na sledovanie thrilleru s názvom Mechanik 2. Začiatok predstavenia je o 19. hodine 30. minúte. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v sobotu 10. septembra na futbalový štadión v Hornom Čepení, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Mostová. Začiatok zápasu je o 16. hodine. Vstupenky sú zlosovateľné.